Zdar námorníci. Ako iste viete, tak môj prvý album Hakuna Matata je už vonku. Sú na ňom všetky podstatné hity ako Do spiskej do bordelu, Odzadu bez lásky, Ty kokot prostý, Dárca orgazmov, Vypfajči mi ako by bol zajtra koniec sveta, Rockstar, či obidve verzie pôjdem do piče. Ak tento album chceš, napíš mi správu a nejako ti ho pošlem. Ak ho chceš aj s venovaním, tak napíš, že čo ti tam mám za pičovinu napísať. Kreativite sa medze nekladú. Album nájdeš aj na Spotify, stačí hľadať heslo Hakuna Matata. Prajem pekný deň, Hakuna Matata, nech sa nám darí a nech nám stoja kari.